Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri seriáli videí Šachové pasce v otvorení. Dnes si ukážeme veľmi krásnu pascu alebo útok na čierneho kráľa, kedy mu dáme, no ja verím, že dáme mat a nebude to ničím iným ako veľmi, veľmi obľúbeným kráľovským gambitom. Poďme sa na to spolu pozrieť. Bielý začína klasicky E4, E5. F4, no a teraz čierny teda prijíma kráľovský gambit, vyhadzuje pešiaka na F4, bielý pokračuje jazdec F3, toto sú zatiaľ všetko štandardné ťahy, dokonca by som povedal, že asi aj najčastejšie hrané ťahy v rámci tohto otvorenia. Tu čierny hraje zrejme častokrát principiálne, ja sám osobne hrávam G5, pretože si myslím, že je to také principiálne pokračovanie. No a tu má ten biely viacero možností a rozhodne sa povedzme ísť jazdcom na C3. Čierny pokračuje pešiakom na G4, pretože chce vyhnať toho jazdca z F3. No a kde ten jazdec má odskočiť, tak samozrejme, že nepôjde naspäť na G1. Na H4 by ho vyhodila dáma. Ale E5 je veľmi dobré pole, pretože jednak môže ako keby takým zacúvaním zobrať toho pešiaka na G4 a vlastne tá štruktúra pešiakov na kráľovskom krídle čierneho bude taká nejaká. Ale to nie je väčšinou zámer toho bieleho. Zámer toho bieleho je niekedy v budúcnosti kľudne aj toho jazdca obetovať na F7 s prípadným útokom. No, avšak tu si musí bieli dávať veľký, veľký pozor, lebo prichádza opäť častý motív zase zo strany čierneho šach. No a čo teraz ten bielý král? Nakoľko je tu zahratý jazdec na C3 a nie strelec na C4, kedy väčšinou ten bielý král ustupuje na F1, teraz ten bielý král nemá nejakú možnosť ústupu, zahra teda G3, aby odohnal tú dámu, lenže čierny jednoducho vezme toho pešiaka. A teraz si musí bielý dávať veľký pozor, pretože ak by zobral pešiaka, tak prichádza o vežu, jednoducho si ju odokryje a tá dáma ju vyhodí. Ale to nie je opäť zámer toho bieleho. Ten bielý normálne, až toto je pre mňa také veľmi, veľmi zaujímavé a do praktickej hry nepríjemné, jednoducho vezme pešiaka na G4 s dámou. No a opäť čierny stojí pred ako keby ťažkým rozhodnutím, že či má meniť tie dámy, ale samozrejme, že sa mu nechce, pretože sa tu naskytá parádna úvodzovka, parádna kombinácia za čierneho, ktorá je ale na prvý pohľad tak lákavá, že jednoducho prečo by sme ju nezahrali. Čierny ide pešiakom dopredu na G2, dáva šach. Tá dáma tu nie je nikým krytá, to znamená bielý ju môže veľmi ľahko vyhodiť, čo sa aj stane, ale ten pešiak tým, že sa posunul na G2, tak vlastne v ďalšom ťahu si ten čierny postaví naspäť dámu, ale zároveň ešte aj vyhodí väžu. To znamená, že čierny bude mať obrovskú materiálnu výhodu. Takejto kombinácii jednoduchej dvojťahovej, kto by odolal? Verieme dámu, lebo máme jednoducho šach. A čierny vyhadzuje väžu a stavia si dámu. No a teraz to vyzerá, že dobre, čierny má o väžu viacej, ale pozrime sa na aktivitu tých bielých figúr. No a tu prichádza práve ten kľúčový moment. Dáma na H5 a nedvojzmyselne bielý chce jednoducho dať tomu čiernemu mat. No, ťažko teraz radiť tomu čiernemu, tá dáma síce sa nachádza na H1, ale ona sa veľmi teraz nevie ako keby zapojiť do obrany. Takže v podstate kryte toho pešiaka na F7 je v zásade skoro až nemožné. Čierny teda pôjde povedzme na E7 strelcom, no a teraz vychádza ďalší ako keby moment, že nevieme toho pešiaka na F7 dámou, ale jazdcom. Prečo jazdcom? Veľmi jednoducho. Ukážeme si teraz takúže hlavný motív kombinácie a môžeme si pozrieť aj úplne jednoduchú inú odbočku, ale vlastne ten záver je taký istý. V tejto chvíli v zásade čierny je už bez, asi by som povedal, že bez obrany, neviem, skúste mi napísať prípadne do komentáru, ale ja si myslím, že toto je už asi úplne hotové. On ešte teda ide jazdcom na H6, áno, keby ho vyhodila dáma, čo je samozrejme asi hlúposť, tak ten čierny môže kľudne vyhodiť aj toho jazdca a bude v pohode, ale samozrejme toto nie je jeho zámerom. On vezme toho jazdca jazdcom na H6,
kráľu vstúpi na D8. Ak by išiel na F8, tak jednoducho na F7 prichádza dáma, je to mat, takže ide na D8. No a vy, čo poznáte tajomstvo dusených matov, tak toto už je pre vás asi jednoduché. Šach ustupí, nemá inú možnosť. Dvojšach, pozor, toto je dvojšach. Aj od dámy, aj od jazdca. No a zase, keď pôjde na F8, tak ide mat na F7. Takže ono vstupuje naspäť a hovorí si, dobre, no tak budeme opakovať ťahy, bude to asi remíza. Nebude, priatelia, pretože prichádza dáma E8 šach. No a čo teraz? No jedine môže vyhodiť tú dámu vežou a prichádza krásny dusený mat, priatelia, krásny dusený mat a je koniec partie. Ešte sa vráťme teda tuto práve do tej kritickej pozície, jazdec na F7, poviete si, jazdec na H6, aká blbosť. Ja som si to inak myslel tiež na začiatku, to jazdec H6 je v podstate kvôli tomu, že chce ako keby odlákať alebo ešte nachytať v úvodzovkách a prekaziť kombináciu toho bieleho, že by sa pomýlil a zobral to napríklad dámou. Ale v zásade ten jazdec má práve kryť to pole F7, s ktorým je najväčší ako keby problém, lebo keby išiel napríklad jazdcom na F6, čo vyzerá celkom prirodzene, pretože ohrozujem tú dámu, no tak teraz prichádza vlastne tá kombinácia s tým motivom toho duseného matu hneď, pretože príde jazdec na D6, opäť máme dvojšach, ak pôjde na F8, tak zase je to mat na F7, ústupí na D8 a hneď prichádza práve ten motív dáma E8, veža na E8 a jazdec na F7, dusený mat. Krásna kombinácia, je to možno trošičku, ja nechcem povedať, že je to dlhšie, ale práve tie všetky ťahy toho tej pasce sú v zásade veľmi, veľmi prirodzené a ten čierny naozaj dáma H4 zahrá jednoducho G3. No čo iné jednoducho vyhodím pešiaka na G3, dáma vezme na G4, no a tu hovorím, toto je úplne až a tempo, jednoducho G2, lebo si poviem, že však môžem získať vežu, vyhodím, mám vežu navyše, OK, aktivita síce slabá, no ale tu prichádza práve toto nepríjemné, to dáma H5, ktoré je pre toho čierneho zrazu v zásade asi neriešiteľný problém a vieme dať tomu čiernemu krásny, ja to ešte sem dám, dusený mat. Obetovaním ešte vlastne aj tej dámy. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, pokiaľ sa vám tento nápad, táto pasca v kráľovskom gambite páčila, budeme rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.